Keď za mnou príde moja malá dcéra a prinesie mi obrázok, ktorý namaľovala, tak mám niekoľko možností, ako zareagovať. Prvé, čo mi napadne, je pochváliť ju, potešiť sa z obrázka, povedať jej, že je šikovná. Čo však v sebe nesie jedno riziko, že na ďalší krát, keď bude kresliť obrázok, tak už ho nebude kresliť preto, že ju to baví, ale preto, že ma chce potešiť, že chce urobiť radosť svojmu tatinkovi. V manažmente robíme podobnú chybu. V najlepšom vedomí a svedomí sa snažíme ľudí motivovať, chváliť, rozvíjať, ale staviame ich tým do pozície detí, ktoré potrebujú svojho rodiča. Dá sa to aj inak. 10. apríla sa na workshope budeme baviť o tom, ako nastaviť pravidlá a kultúru v týme tak, aby ľudia boli samostatní a nepotrebovali svojho rodiča. A možno sa budeme trocha rozprávať aj o deťoch. Veď kto by nelúbil červenú zebru?